Ahojte, tak dnes tu máme na predaj takýto Volkswagen T-Cross z roku 2022 po jednom majiteľovi, kupovaný ako nový na Slovensku. Je to 1.5 TSI, 150 koní a automatická DSG prevodovka. Auto je vo veľmi peknom stave. Auto má najazdené 33 000 km, aj nejaké drobné. Je to výbava Style, takže nám to nechýba dotyková obrazovka so zrkadlením smartfónu, Android Auto, Apple CarPlay. Vidíte, tu máme pádielka pod volantom, keďže teda je to automatická prevodovka. Je tu automatická dvojzónová klíma, vyhrievané sedadlá. Tie sú navyše teda v kombinácii nejakej koženky a látky. Lakťová opierka, ručná je klasická. Klasická ručná. Tempomat je tu adaptívny. Je tu samozrejme svetelný dažďový senzor. Predné zadná elektrika okien, späťaky sú aj vyhrievané a sú taktiež elektricky sklopné. No. A čo sa týka nejakého exteriéru, tak sú tu full LED svetlá, predné zadné parkovacie senzory, cubacia kamera. Čo sa týka laku alebo nejakých poškodení, tak sú tu len takéto parkoviskové, no neviem, či to je vidieť dobre, sú také parkoviskový obšuch. Inak je to auto veľmi pekné, nejak nedobúchané, nedoškrabané. A jednu záležitosť, ktorú auto malo, boli takýto sek tuto na dverách a ešte tuto. To vám priložím teraz vo videu do fotiek. Takže auto som dal nalakovať, tieto preliečenie opraviť, takže kvôli tomu sa lakovali tieto dvoje dverí. Inak je auto veľmi slušné. Je k tomu druhá sada diskov na zimných pneumatikách. To sú takéto neoriginálne disky, ale myslím, že celkom pekné. Sú tiež 17-ky. Takže až sa rozhodnete, kľudne mi píšte, volajte. Číslo a detailný popis nájdete aj v popise tohto videa. Ahojte!